15, 30. To je nejak veľa, nie? Hani, prosím ťa, skús tie jogurty dať na box. A bez toho, prosím vás. No ale to je moje prvé storno. Moment. Neviem, skúsim to teda. Dobre, tak. Čakajte. Chvíľku. Kde to je? Dobre, čakajte. 13,80. Čo? Hani, prosím, skús ešte tie keksiky dať na bok. To nemyslíte vážne? Je to veľa. Áno, hneď to bude. Moment. Dobre. Je to 12,80. Môže byť? No, dobre. Okej. Okay. No. Vydržte chvíľočku, prosím. Hej. Chyba euro 50. Euro by som tu ešte niekde mala mať. Momentík. Viete čo? Nechajte to tak, pani. Euro hore dolu. Viete čo? Mne včera jeden pán múdry povedal, že ak chcem byť šťastná, tak mám robiť dobré skutky. Najskôr som nevedela, ako na to, ale teraz mi došlo, že je to vlastne veľmi jednoduché. Aha. Zoberte si to. Prajem vám pekný deň. Páči sa. Kuk, krabaček. Ďakujem.